Ja mám interpeláciu taktiež, mám ju napísanú v písomnej forme, bude vám predložená. Ide len o upozornenie, ale samozrejme žiadam aj odpoveď pána primátora aj hlavnú kontrolorku, vzhľadom k tomu, že prečítam interpeláciu. V zmysle záväznej časti UPN mesta Pezinok, časť zásady a regulatívy, je potrebné rešpektovať pri navrhovaní statickej dopravy pravidlo umiestňovania parkovacích miest zámerov výlučne na vlastných pozemkov. Otázka. Rešpektuje mesto Pezinok pri výkone svojich kompetencií, či už samosprávnych alebo prenesených, čo sa mieni stavebný úrad, toto pravidlo, respektíve podmienku vyhlásenú všeobecne záväzným nariadením mesta Pezinok za záväznú, či to rešpektuje. Ako príklad uvádzam, že po nadobudnutí VZNK o záväzných častiach územného plánu bola podpísaná alebo nadobudla účinnosť zmluva, ktorá je v rozpore s týmto VZN a bolo umiestnené parkovacie miesta pre nejaké zámery na úkor verejnej zelene. Pritom nám hovorí VZN-ko, že má byť výlučne na vlastných pozemkov. Berte to ako pripomienku a podnet, že do budúcna treba dodržovať toto VZN-ko. Čakám na vašu odpoveď. Ďakujem.